Ahojte babi, vítajte pri novom videu a dnes urobíme ďalší unboxing. Pred pár dňami som tu rozbaľovala kalendárik značky Revolution a sa mi to celkom zapáčilo a povedala som si, že vám ukážem, čo sa nachádza vo vnútri kalendáriku značky Essence. Už aj kvôli tomu, že nie je to klasický adventný kalendárik, kde sú okienka a vy si ich otvárate, ale v podstate je to DIY adventný kalendárik. Takže teraz vám ukážem, na akom princípe funguje a pokiaľ ste sa nevedeli rozhodnúť, či si ho kúpiť alebo nie, alebo nevedeli ste, že prečo je to DIY adventný kalendár, tak vám ukážem, ako funguje a čo sa vo vnútri nachádza a možno ešte na poslednú chvíľu ho niekde zoženiete a kúpite si ho, pretože naozaj je nadúpaný. Takže kalendárik vyzerá takto, je takáto v podstate krabička a tu na boku máte ukázané, čo sa vo vnútri nachádza. Potom nejaký popis a keď tú krabičku v podstate otvoríte, tak vo vnútri sa nachádzajú produkty, je tu 24 produktov a vo vnútri sa nachádzajú takéto taštičky, do ktorých si jednotlivé produktiky vy máte zabaliť. Jedna sú takéto tmavomodré a druhá polovička je takáto ružová a potom k ním máte ešte takéto nálepky s číslami. Čiže tento kalendárik funguje na takom princípe, že v podstate niekto iný vám tieto produkty, ktoré sú vo vnútri, nabali do týchto sáčkov a očísluje, čiže v podstate nikto, kto si kúpi tento kalendárik, nebude mať v rovnaké dni rovnaké produkty, alebo je to skvelý kalendárik, pokiaľ to chcete niekomu darovať, že vlastne vy tento kalendárik kúpite, naplníte ho, tieto vlastne sáčiky a niekomu darujete, čiže bude mať takýto personalizovaný DIY kalendárik. Myslím si, že je to naozaj super nápad a zdá sa mi, že aj minulého roku Catrice riešili tento kalendárik takýmto spôsobom a zdá sa mi, že aj Essence má nejaký takýto DIY kalendárik. Takže je to super, pokiaľ chcete niekomu vy darovať kalendárik alebo chcete, aby vám niekto iný vlastne tieto produkty poukladal. Čiže ukážeme si, čo sa nachádza vo vnútri a ako vlastne si viete tieto veci jednotlivo zabaliť. Keďže nie sú očíslované a jednotlivé veci, keď vlastne v tú krabicu otvoríte, máte iba takto zabalené v takomto sáčku a tu sú produkty v podstate iba tak nahádzané, tak nebudem to otvárať po okienkách 1, 2, 3 až 24, ale v podstate iba chytím niečo, vytiahnem a ukážeme si, čo sa tam nachádza. A naozaj, tento kalendárik stojí okolo 35 eur plus minus nejaké eurá a máte tu 24 produktov. Myslím, že všetky sú plné balenia, čo je super, naozaj perfektná cena a už aj z tohto dôvodu, aj keby ste nechceli si to baliť, kúpite naozaj všetky tieto produkty za super cenu. Takže prvú vec, ktorú som schytila, je takáto nejaká kvapatková vec a je to HD Active Performance Primer z SPF 30. Musím sa priznať, že toto vôbec nemám, čiže je to naozaj veľa produktov, ktoré vôbec nemám. Aspoň, keď sa pozrela takto na bok obalu, asi iba dve veci, ktoré sú tu, poznám a ostatné nepoznám. Táto je jedna z nich, nepoznám, čiže teším sa na to, až to vyskúšam. Čiže vlastne, vidíte to, by ste niekomu balili, zoberiete si tento sáčok, otvoríte ho. Takéto pekné sáčky s názvom Catrice. Takto a tento v podstate dáček vložíte dovnútra. Zavriete a nalepíte tu číslo. Dajme tomu, že to nalepím, povedzme, že číslo 19. Nalepíte to a takto to v podstate uzavriete. Druhý produkt, ktorý som chytila, opäť takéto kvapátkové a je to Golden Dust Highlighter Drops. No, na to som tiež zvedavá, vôbec tieto veci nepoznám. Takýto highlighter. Nebudem tieto veci teraz svočovať, pretože ja chcem, aby mi ich potom priateľ zabalil a budem si to potom postupne rozbaľovať. Takže nebudem ich ešte svočovať, nebudem ich ani skúšať, aby som potom mala v decembri prekvapko, ale pre vás som chcela ukázať, čo sa vo vnútri nachádza. Dobre, ďalšia vec, som teraz čapla tu na
paletku, je takáto mini paletka 0,20 Namaste All Day. Neviem, či je zalepená. Asi nie je zalepená, môžem ju otvoriť. Keby som vedela ako. Čiže takto vyzerá táto paletka. Veľmi pekná. Nevidela som túto paletku nikde v drogerkách. Asi som iba nepotrebovala, alebo neviem, že či sú tu aj nejaké, dajme tomu, limitky. Ok, ďalšia vec. O, ďalšiu paletku som schytila. Tieto som videla u nás v drogerkách. Je to Superbia Volume 1 Warm Cooper Eyeshadow Edition. A je to 0,1 Bronze Upon a Time. Krásna nude paletka. Naozaj teším sa, až sa s ňou pohrajem. Krásne, krásne, krásne. Dobre, ďalej to budem. Chytila som nejaký rúžik. A je to Advent Calendar DIY Limited Edition Glitter Lip. Čiže toto je limitka iba pre adventný kalendárik. Krásny rúžik. Krásna farba. Toto napríklad na Silvestra. Je super, že sa tu nachádzajú aj limitky. To napríklad aj Essence v kalendáriku majú často limitky a to je podľa mňa super, pretože to človeka trošičku donúti alebo motivuje kúpiť si ten kalendárik. Dobre, teraz som siahla po niečom takomto. Je to Prisma Lip Glaze. Nie takéto som mala, ale v inej farbe. A toto pravdepodobne potom, keď si rozbalím, to asi posuniem ďalej. Je to 0,30 Dazzling Starboy. Je to niečo ako toper na pery. Nie som veľmi na lesklé produkty na pery, čiže toto pravdepodobne potom posuniem. Ďalší produktík. Schytila som niečo okrúhle. Catrice Powder Highlighter, či Highlighter Limited Edition Advent Calendar, čiže opäť je to limitka pre tento adventný kalendárik. Pravdepodobne sa to nebude dať nikde inde kúpiť, čiže opäť ďalšia limitka. Krásne. Ďalšia vecička. Štetec. Opäť je to Limited Edition Advent Calendar DIY Multipurpose Brush, čiže štetec, krásne prevedenie a opäť limitka. Ďalej som tu schytila niečo tenučké. Liquid Metal Cream Eyeshadow. Tiež sme mali tekuté očné tiene v kalendáriku Makeup Revolution a toto je ďalší tekutý očný tieň, ale značky Catrice. Toto som tiež ešte neskúšala od Catrice. Ako to vyzerá vo vnútri? Šrubuje sa to? Alebo čo sa s tým robí? Aha, takto. No, na to sa teším. To som zvedavá. Ďalej som chytila niečo kvapátkové. One Drop Coverage Weightless Concealer, že korektor. Tieto veci tiež nepoznám. Myslím si, že je to tiež... Je to 7 ml, neviem, či je to plné balenie alebo miniatúrka. Je to oteň 0,05 Light Natural. Opäť kvapátková vecička. Opäť ďalšia vec, ktorú som schytila. Lak na nechty a je to opäť Limited Edition Advent Calendar. Je to CO2 Soft Candlelight. Dobre, ďalšia vecička. Čo je to? Brow Colorist. Darker Brows in 2 Weeks. Semi-Permanent Brow Mascara. To som zvedavá. Je to oteň 0,15 Soft Brunette. Toto bude asi na ňa veľmi svetlé. Takže to ani neotváram a to potom rovno asi niekomu posuniem. Čo je toto? Eyeshadow Stick. Sticks. Oteň 0,90 Beautista Choice. Eyeshadow v takejto forme. Ok, ďalšia vecička. Paletka. Tak už jednu mám, ale tá myslím, že korál a táto je Blazing Bronze. A má takéto krásne mauve farbičky. S týmto sa naličiť napríklad na Silvestra. Krásne, všetky sú takéto lesklejšie. Ďalšia vecička. Maskara. Rock Couture Extreme Volume Maskara.
Túto som už mala a mne osobne nesedela táto maskara. Ani ju neotváram, pretože túto potom posuniem asi rovno ďalej niekomu, pretože viem, že mne nesedela, také fočka mi vôbec nesadla. Ale super, že sa nachádza aj maskara. Ďalšia vec je to Generation Matte Comfortable Liquid Lipstick, čiže tekutý rúž, a je to odtieň 090 Girls Bite Bag. Dobrý názov. Táto je už takáto, myslím, že neutrálnejšia farbička, myslím si, že vhodná asi pre každého. Ďalší produktík, ďalší lak na pery. Lak na pery. Čo som to povedala? Lak na nechty. A opäť je to Limited Edition Advent Calendar DIY a to je C01 Unwrapped Nude. Krásna nude farbička. Wow. OK, čo tu mám ďalej? Opäť niečo kvapátkové. Light Correcting Serum Primer Candle Light. Primer. Teším sa na tieto veci, sa hrozne teším tieto s tým kvapátkom, lebo nemám ich poskúšané a viem, že sú hrozne vychvaľované. Takže až si to potom v decembri porozbaľujem, tak budú testovačky, budú videá, nebojte sa, všetko vám ukážem, všetko. Opäť som tu siahla po nejakom laku na nechty, nie na pery, na nechty. Opäť je to limitka Limited Edition Advent Calendar C03 Sparkling Flakes. Wow, krásne. Krása. Ďalší lak, červená, to musí byť. To je proste vianočná tematika, červený rúž, červený lak. A opäť je to limitka C04 Blushing Excitement. Opäť krásna červená farba. Potom som tu siahla Color Correction Palette. Niečo takéto som mala, ale už dávno, dávno pradávno. A ja nie som na tieto Color Correction veci. Ďalej tu mám wow, Arctic Glow Highlighting Powder. Wow, krásne. A je to 0,10 Jupiter Glow. Wow. Ale toto neviem, či tam nebude príliš akoby studené. Ja som teplý typ, ale uvidím, vyskúšam. Vyskúšam to. Ak nie, tak potom niekomu posuniem, ale krása. Ďalšia vec v adventnom kalendáriku, paletka, a je to volume 2. 0,10 aj Sapphire. Neviem, či to dobre prečítala. A táto je už trošičku taká tmavšia, odvážnejšia. Tá prvá bola taká nude, naozaj na bežné denné nosenie. Tu sú takéto mauve farbičky fialové, ale aj takéto prechodové. Čiže tiež pekná paletka. Posledný produkt a potom už je krabička prázdna. A posledný produkt je Powder Blush. A opäť je to limitka Limited Edition Catrice Advent Calendar DIY Powder Blush C01 Blushing Excitement. Všetky, ktoré sú takýmito trojuholníkmi, sú limitkové. Čiže idem pozrieť, koľko je to v podstate limitiek a urobím nejaké takéto zhrnutie. Čo ma celkom potešilo je, že je tu až 8 limitiek. Naozaj 8 produktov, ktoré sú limitky a ktoré v drogériách nikdy neboli a neviem, či niekedy budú. Čiže to je super, pretože v podstate 1/3 z týchto produktov sú veci, ktoré neviete nikde inde kúpiť a sú len v tomto adventnom kalendáriku. Čo je super a je to v podstate tento highlighter, lícenka, potom rúž na pery. Potom sú tu 4 laky na nechty v krásnych takýchto aj vianočných a aj jeden takýto nude. Krásne sú. A potom ešte nádherný štetec, to je tiež limitka, čiže super. V podstate 1/3 z kalendárika sú len limitky. Čo je super je, že sú tu 4 paletky na oči. Super, neviem koľko stojí jedna paletka takáto v drogérke, ale naozaj ušetríte strašne, ale strašne veľa peňazí pri tomto. A potom je tu akoby z každého rožka troška, je tu niečo na obočie, je tu riasenka, je tu, sú tu nejaké takéto zvláštne akoby eyeshadows,
potom taká korekčná paletka, lesky na pery, rúž, rozjasňovač, nie je tu iba bronzer, myslím, že v celom tomto nie je ani jeden bronzer. Potom sú tu 4 produktíky taký, z takýchto kvapátka na pleť, jedným som už zabalila, či nebudem ho rozbaľovať, čiže naozaj super, super, myslím si, že zloženie, sú tam asi všetko plné produkty, neviem, či toto je plný produkt alebo miniatúra, ale zdá sa mi, všetko sú plné produkty a kalendrik stojí okolo 35 eur. Ja tento svoj som dostala ako pozornosť z e-shopu floppy.sk, dávam dole aj link. Neviem, či ho tam ešte budú mať, pretože naozaj tieto kalendriky idú na dračku, ako ich na skladniach, hneď sa vypredajú, ale skúste a možno budete mať šťastie a ešte sa podarí nejaký uchmatnúť, a ak nie, tak budúceho roku určite sa na tento kalendárik pozrite, pretože každoročne majú takýto DIY kalendárik a naozaj nabitý super produktmi a je za super cenu a značka Catrice je skvelá a každým rokom svoje produkty zlepšuje, čo týka kvality, naozaj pecka, odporúčam. Čiže ich idem pobaliť do sačíku a potom poviem priateľovi, nech mi ich očísluje a potom si budem postupne rozbaľovať, aby som toho nemala veľa naraz. Takže ďakujem, že ste so mnou dnes boli. Kľudne do komentárov mi napíšte, že aký máte vy doma adventný kalendárik a ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!